Tento rok sme sa rozhodli, že radšej zúčastníme akcie, ktorá má medzinárodný charakter, aby náš hlas a hlas našej spoločnej solidarity bol silnejší. Spolu s českými a poľskými kamarátmi tu dnes stojíme, aby sme poukázali na neprávosti, ktoré sa páchali a páchajú na srbskom národe. 17. februára 2008 totiž bola vyhlásená nezávislosť Kosova, srbského územia, ktoré je kolískou srbského života a kultúry. Nebudem tu rozprávať o historickom vývoji, ktorý tomuto vyhláseniu samostatnosti predchádzal. Kosovo je Srbsko, o tom nie je pochýb. Veľa ľudí si myslí, že v Kosove získali väčšinu Albánci preto, lebo demografický vývoj sa priklonil na stranu albánskej menšiny. Preto mnoho ľudí považuje vyhlásenie samostatnosti za oprávnené. Vždy ale Albánci tvorili na Kosove iba menšinu. Systematickým terorom, vraždením a vyháňaním Srbov získali väčšinu a tak sa im podarilo osamostatniť. Albáncom však pomáhali tí najväčší teroristi zo všetkých, americkí imperialisti a teroristická organizácia NATO, ktorí podporovali teroristov z UČK, ktorí dokonca financovali výcvik pre týchto vrahov, členov Al-Kaidy. Ale je to osvedčená metóda, ktorou šíria svoju demokraciu a slobodu po celom svete. Rovnaké metódy ich môžeme vidieť využívať napríklad aj v Sýrii. To, že nazývajú teror demokratickým vývojom, je iba výsmechom spravodlivosti. Výsmechom spravodlivosti je aj to, že členovia kosovskej vlády sú bývalí členovia UČK, dokazateľné teroristické organizácie, obchodníci s ľudskými orgánmi a drogová mafia, ktorá pašuje drogy do Európy. Ja tu ale nechcem hovoriť o tom, prečo dnes tomu tak je. Chcem hovoriť o tom, prečo nikdy neuznáme, že Kosovo odtrhli od Srbska. Nikdy sa nezmierime s tým, že i dnes sú Srbi na Kosove terorizovaní a ničení. Chcem hovoriť o tom, prečo naše srdcia bijú spolu s tými srbskými. Naše postoje ku Kosovu majú 3 rozmery, ktoré nám kážu, aby sme sa nikdy nezdali tohto územia. Áno, rozprávam, ako by Kosovo bolo i našim územím. Pretože to, že Kosovo bolo ukradnuté, ma trápi rovnako, ako keby nám zabrali časť nášho územia a časť slovenského národa by sa dostala do poroby. So Srbmi nás totiž spája historický boj o slobodu a svojbytnosť našich národov. Tým prvým rozmerom je rozmer historický, ktorý nás so Srbmi spája. Srbský národ je náš bratský národ a v minulosti si toho vytrpel rovnako ako my, Slováci, no napriek svojmu ťažkému osudu a v minulosti neraz pomohol. Mnoho Srbov bojovalo v slovenskej revolúcii, v slovenských dobrovoľníckych vojskách v roku 1848 až 1849 spolu s Čechmi, Chorvátmi a Poliakmi. Dokonca nás podporil aj Michal Obrenovič, srbské knieža, ktorý nám poskytol financie na vyzbrojenie slovenských revolucionárov. Mnoho Slovákov odišlo za prácou a lepším životom z Rakúsko-Uhorska na srbské územie, najmä na Vojvodinu. A Srbi nás prijali ako bratov a doteraz Slováci a Srbi žijú v mieri a porozumení. V roku 1968, keď do Československa vtrhli vojska Varšavskej zmluvy, Srbi protestovali proti tomu, aby naša krajina bola okupovaná a naši ľudia vraždení a strieľaní na uliciach. Nikdy nezabudneme na hrdinskosť a pohostinnosť srbského národa. Ďalším rozmerom nášho interesu je národný rozmer. So srbským národom máme rovnakú slovanskú krv, rovnakú kultúru, podobný jazyk, preto sme si takí blízki. To, aký vzťah sme mali v minulosti, v súčasnosti je tým, že sme duchovne spriaznení. Máme podobný osud. Národný princíp hrá obrovskú rolu v našich vzťahoch, rovnako vo vzťahoch s Čechmi, Poliakmi či Ukrajincami, ktorí sú našimi najbližšími susedmi a spojencami. Vzťahy medzi nami nie sú iba na báze ľudskej blízkosti, je v tom totiž o mnoho viac. Ako som už povedal, sme duchovne, krvne, národne spriaznení. Preto to, čo sa týka srbského národa, týka sa rovnako aj Slovákov. Preto neprestaneme hovoriť o tom, že odtrhnutie Kosova bolo neprávosťou, ale hlavne sa budeme snažiť našimi činmi čo najviac pomôcť našim bratom, nielen na Kosove, ale aj v Srbsku. Tretím rozmerom je ľudský pohľad. Aj keby sme so Srbmi neboli spriaznení historicky a pokrvne,
museli by sme i tak bojovať proti neprávostiam, ktoré sú na nich páchané. Pretože každý naozajstný človek bojuje proti nespravodlivosti a útlaku. Naozajstný človek túži nielen po svojej slobode, ale aj po slobode celého človečenstva. Túži po pravde a bojuje proti klamstvu. Naozajstný človek sa nikdy neotočí chrbtom k tým, ktorým je obližované. Preto my bojujeme a budeme bojovať za to, aby Srbi boli opäť slobodní. Aby nikto nezničil ich ducha, národ a kultúru. Ak by sme mlčali, sklopili hlavy a ticho súhlasili s tým, že Srbom bolo ukradnuté dedičstvo ich predkov, stali by sme sa rovnako vinnými. Najlepšie to napísal Ľudovít Štúr. Každý, kto pácha bezprávie a tak sa snaží zachovať, sám nad sebou vyslovuje kliatbu. Prečo nemôžeme konať inak? Kosovo je Srbsko. To je heslom dnešnej manifestácie. Ale toto heslo vyslovuje aj iné posolstvo. To posolstvo vyjadruje náš odpor k imperializmu, odpor proti zlu a bezpráviu a boj za slobodu európskych národov. Kosovo je Srbsko. Ďakujem.